Haleluja. Všetkých zdravím, bratia a sestry. Všetko je v poriadku. Prečo? Lebo Ježíš stal z mŕtvych. A keďže Ježíš žije, tak potom všetko je úplne v poriadku. Máme nádej. Takže verím, že toto obdobie dobre využíváte a vzali ste si k srdci kázeň, ktorú som mal nedávno, a sice, že teraz v toto období je treba a môžeme mať úžasné obecenstvo s Bohom, tak nech tvoje srdce plní nádej, šťastie, pokoj, radosť a nenech si ho obrať. Nenech si ho zobrať, pardon. A nenech sa obrať o nádej a úžasný vztah s Pánom. Takže poďme chváliť Pána. Halleluja, Pán Boh všemohúci. Halleluja, Ješua je král. Zabúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasí. Zabúďte na Sione, lebo deň Pánu sa už blíží. Halle, halleluja, Pán Boh všemohúci. Halle, halleluja, Ješua. Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Zatrúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Plesaj, o Izrael, plesaj, o Sion, plesaj, lebo náš Boh má v tom zaľúbenie. Plesaj, o Izrael, plesaj, o Sion, plesaj, lebo náš Boh má v tom zaľúbenie. Plesaj, o Izrael, plesaj, o Sion, plesaj, lebo náš Boh má v tom zaľúbenie. Plesaj, o Izrael, plesaj, o Sion, plesaj, lebo náš Boh má v tom zaľúbenie. Zaľúbenie. Zatrúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Zatrúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Zatrúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Zatrúďte na Sione, vrch mi nech to zatrasie. Zatrúďte na Sione, lebo deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Deň Pánov sa už blíži. Thank you.
jasný deň histórii. Smrť nemá moc, Boh ma zachránil. Spívajme, Ježiš je živý. Prázdny kríž a prázdny hrob, večný život, je to víťazstvo. Volajme, Ježiš je živý. Je živý. Šťastný deň, šťastný deň, ty si obmyl môj hriechov. Šťastný deň, rovnaký nebudem. Zmenil si ma ten deň. Vo svojom vnútri viem, tvár o tvár s tebou sa stretnem. Som len tvoj, Ježiš, ty si môj. Radosť a pokoj mám, trápenie si porazil ty sám. Samého Ježiš je živý. Je živý. Yeah. Oh, šťastný deň. Šťastný deň, ty si obmyl môj hriechov. Šťastný deň, rovnaký nebudem. Oh, šťastný deň, ty si obmyl môj hriechov. Šťastný deň, rovnaký nebudem. Zmenil si ma ten deň. Ó, ten samý deň sa stal, Ježíš zomrel za nás. Zachránení sme. Ó, Ježíš z hrobu stál, on sa nemeno. Šťastný deň, ty si omyl môj hriechov. Šťastný deň, rovnaký nebudem. Oh, šťastný deň, ty si omyl môj hriechov. Šťastný deň, rovnaký nebudem. Zmenil si ma ten deň. Oh, yeah. Rovnaký nebudem. Oh. Hľadal som cestu, nevediac kam ísť, všetko som skúsil, nevládal som žiť. Prišiel si ku mne, ukázal cestu, postihol si ma. Hľadal som cestu, nevediac kam ísť, všetko som skúsil, nevládal som žiť. Prišiel si ku mne, ukázal cestu, postihol si ma. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa, Pane, neopustím. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa neopustím. Nikdy ťa viac už neopustím. Našiel som cestu, už viem, kad ja ísť. Volá sa Ježíš. Za mňa šiel na kríž. Prišiel si ku mne, ukázal cestu, pozvihol si ma. Našiel som cestu,
už viem, kad ja prísť. Volá sa Ježiš. Za mňa šiel na kríž, prišiel si ku mne, ukázal cestu, pozdvihol si ma. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa, Pane, neopustím. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa neopustím. Nikdy ťa viac už neopustím. Už nikdy, už nikdy, už nikdy, už nikdy. Už nikdy, už nikdy, už nikdy, už nikdy. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa, Pane, neopustím. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa neopustím. Nikdy ťa viac už neopustím. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa, Pane, neopustím. Ja už viem, zachránil si život môj, nikdy ťa neopustím. Nikdy ťa viac už neopustím. Už nikdy, už nikdy, nikdy. Oh.
spievam pred trónom kráľovým. Svätý, svätý, svätý je On, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Pán Boh všemohúci, len teba usíva. Haleluja, chválime ťa, drahý Ježiš, ďakujeme ťa za to, že sa môžeme odovzdávať tebe,
vyvyšujeme tě jako úžasného pána, úžasného spasitela. Já tě vyznávám jako pána svého života a prosím, aby si dal do srdce každého, kdo tě nasleduje, aby si dal milost, radost, aby na něho přišlo odpustenie. Prosím, aby si požehnal všetkých bratov spravedlnosťou, pokojom, radosťou. Prosím, aby každý vedel, že je spasený, aby pevně držel tu korunu víťazstva, aby ju nestratil, aby nepadl do hriechu. Špeciálně tě prosím v toto období, aby si posilnil všetkých veriacích, aby chodili hodně pána na tvoji úplnou líbost. Prosím, aby si posilnil každého mentálně, aby dobře zvládal aj všetky obmezenia. Prosím tě, aby si nás chránil, aby si nám dal dobrou imunitu a děkujeme ti za to, že v ranách pána Ježíše Krista je uzdravenie. Takže vám žehnám uzdravením, buďte silní, pevní, nech vás obíde korona a nech jste silný v mocném jméně Ježíš. Amen, amen, haleluja. Bratia, než budeme pokračovat ďalej, tak mi dovolte, aby jsem se znovu vrátil, ako aj minule, aby jsem se vrátil k tým sporom, které vedete na sociálních sítích. Chcem vám povedat, že to je hanba. V 6. kapitole 1. Korinským je, či se někdo opováží z vás, kdo má spor s jiným, soudit se před nespravedlivými a ne před svatými. Prosím vás, sociální sítě jsou běžně dostupné, verejné a křesťania se tam natírají, křesťania si tam nadávají. Už to, že vůbec vedete spor jeden brat s druhým, někdo dá například status a teraz někdo dá další status, hanlivý, a potom je status na status a takto se to kopí, je to nerozumné, absolutně se čudujeme, prečo to robíte a chcem povedat, že to vůbec není obhajoba pravdy, ale prezrazuje to iba to, že jste v nedobrom duchovnom stave. Lebo keby jste byli v dobrom duchovnom stave, tak pochopíte jednu věc, že nikomu to není osožné. O koroně se hovorí znova a znova, dokola, o politice se hovorí znova a znova a pravdu povediac, my jsme závislí na informáciách, které máme. To znamená, naše úsudky nemusí být úplně správné. Prosím vás, vycuvejte z toho. Keď hovorím, že je to znak nedobré duchovného stavu, tak chcem povedat, že je to signál na korekciu v dvoch oblastiach. Za prvé, já neverím, že máte pravidelný vztah s Bohom. Keď například někdo mi povie, že já to skutečně nesleduji, já jsem dokonce úplně přestal z toho Facebooku, jsem vycúval, lebo aj komentáre, viete, to je komentár, každý je múdrý, každý tam vyslovuje svoje názory. Boží člověk udržuje obecenstvo s Bohom. Tieto statusy a tieto komentáre, povedz si pravdu, tě rozrušia a oberu tě o společenstvo s Bohom. Takže můj názor, prvá oblast je, že sa málo modlíš a nemáš pravidelné obecenstvo s Bohom. Čím viacej si viditelný v debatách, v hádkách na Facebooku, jsem úplně presvedčený, tím menej sa modlíš. Človek, ktorý hľadá pána, to nechá tak, ide hľadať pána, a nechce všetko vyriešiť na Facebooku. Radšej, a druhá oblast, neverím, že takto získáš nejakého človeka, lebo tí ľudia, ktorí sa obrátili cez toto období v rôznych zboroch, tak sa obrátili cez ľudí, ktorí nerobia tieto veci, tieto diskuzné fóra a facebookové halúze a radšej svedčí niekomu, aby sa obrátil, aby prijal pána. Tak, jak jsem hovoril, že lepšie urobíš pre Bože kráľovstvo, keď v korone získáš jednoho človeka, ako keď sa budeš hádať, obhajovať opatrenie vlády, anebo obhajovať, že si proti opatrenie vlády. Daleko lepšie môžeme využiť toto obdobie. A toto obdobie, ak využívate na zvady, deštruktuj církve, rozdelenie společnosti, rozdelenie církve. Veď to sú bratia. Uvedom si, že nás spája jednota a nemôžeme byť takto rozstrieľaní.
Povieš, no ale jednota, tak budeme milovať lož. Nie, milujeme pravdu, ale pravda je Kristus. Takže prosím te, urob korekcie a nech už nepočujem o tom, že bratia sa hádajú, bratia sa dávajú tam dole, ako sa povie. Nie, my máme pozbuzovať bratov a nie ich masakrovať za ich názory. A už to vôbec, že vyslovuješ svoje názory, svoje, ako som povedal minule, amatérske názory. Teraz každý je chemik, biolog, virológ, epidemiológ, každý je ekonom, každý vie, čo bude. Nie, choď z toho von a sledujme Pána, ako nás z toho bude vyvázať von. Takže znovu som sa musel vyjadriť k tej veci, lebo ešte stále to nekončí. Opakujem, pre mňa je to signál, že tvoj život není v dobrom stave. Môžeš sa uraziť, koľko chceš, ale je to jasné, lebo Pavol jasne hovorí, prečo sa pred neveriacím tam hádate, ako niekto potom má prísť do cirkvi, ako niekto potom má uveriť, keď povie, ste horší ako svet. Bijete sa, hádate sa o všetko, o politiku, o voľby v Amerike. Áno, máme svoj názor, prosím vás, ale naše lekárstvo, naše spasenie je z neba. Náš Pán Ježiš Kristus. Naše šance je, že se oddelíme, budeme hľadať Pána a budeme se modliť. Tým môžeme zmeniť veci. Nie tým, že budeme argumentovať, byť sa, hádať, urážať a podobne. Takže príjmete napomenutie aj v tejto, aj dneska v tejto oblasti a choďte z toho von. Tak dovolte, aby som vám znovu dal do pozornosti knižku, ktorú sme získali. Upozorňujem, že mizne, že sa predáva a už nebude, lebo to sme nevydali my, ani to teda nemôžeme vydať a pravdepodobne to ani vydávať nebudeme s ohľadom na komplikáciu ohľadne copyrightov. Možno, že to vydajú tí, ktorí to vydali, ale je to knižka Eseka Kenyona, Ježíš uzdraviteľ. Hovoril som o nej minule, predstavoval som ju, takže teraz nebudem. Pridávame k tomu knihu Petra Gammonsa, nášho známeho priateľa, za spoločnú cenu 10 eur. Nech sa to oplatí baliť a nech je to okrúhla suma. Takže toto je k akcii. Haleluja. Prosím, nájdeme si Marka 14. kapitolu. A tam je príbeh, ako žena pomazala velice drahou masťou Pána Ježíše Krista. A keď bol v Betánii v dome Šimona Malomocného a sedel za stolom, prišla žena, ktorá mala alabastrovú nádobu nardovej masti pravej a veľmi drahej a rozbijúc alabastrovú nádobu, vyliala masť na jeho hlavu. Ale boli niektorí, ktorí sa mrzeli u seba a hovorili, na čo bola táto strata masti. Tak vždycky budú nejakí ľudia, ktorí sa budú čurovať, aké je možné, že niekto štiedro vyjadruje svoju lásku k Bohu s tým, že štiedro podporuje Božie dielo. A občas se stane, že niekto komentuje to, že sme štiedri a zdielní, ale keď sa pozriete na výpis, či niečo dali, tak samozrejme nedajú nič, lebo títo ľudia sú lakomi. Viete, že jeden z kritikov, ktorý proste takto rozmýšľal, byl Judáš, a hned na to išiel a zradil Pána pre strieborné. Najprv hovoril na čo táto strata, veď sme mohli to dát na chudobných. Hej. Tak povedal to preto, lebo nemiloval Ježíša. A každý, kto miluje Ježíša, tak Boh zmenil jeho srdce a ten človek je štedrý. Štedrý. Dáva almužny chudobným. Vďaka Bohu máme fond, ze ktorého masívne podporujeme chudobných a hladných v Afrike. Aj ďalšie projekty. A podporuje církev, lebo považuje církev
za reprezentanta Božého kráľovstva a krála pána Ježíše Krista. A tí ľudia, ktorí takto uvažujú, sú štedrí, ale sú ľudia, ktorí sú proti tomu. A títo ľudia nemilujú Ježíša. A viete, že Judáš nakoniec aj Ježíša zradil. Takže podporíme Božie dielo. Tak ako vždy, tu máte účet, tu máte QR kód. Halelujá, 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 halelujá. Svatý Bože, prosím, aby si požehnal každého ochotného dárcu a ďakujeme ti za to, že ty se staráš o nás aj v kríze. Prosím za každého, kdo se bojí, že nebude mať na vyplatenie všetkých pohľadávok. Prosím, aby si sa dotknul, pozdvihnul a aby prišli k nemu financie. Prosím, aby si pohľadol na jeho dary, na jeho štedrosť, na jeho vernosť, ktorú preukazoval voči tebe, aby si ho pozdvihol a dal mu príjmy, ktoré budú väčšie ako tie, ktoré byli doteraz. V mene Ježiš. Amen. Amen. Chcem povedať, že Ježiš Kristus je fantastická osoba. A celé naše bytie, celý náš život, celé naše požehnanie, šťastie záleží od toho, aký máme vztah s Bohom. Lebo ak nemáme vztah s Bohom, tak prežijeme tento život, ktorý je taký, aký je tu na tejto zemi. Ale ak chceme dušu zachrániť a chceme skutečne hodnoty a chceme pevný bod, tak ten najdeme jedine v Bohu a jedine v Mesiášovi, pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý je takou osobou a takým pokladom, že to ani nevieme oceniť. Takže ja prajem aj sebe, aj vám, aby ste mali obrovské zjavenie o tom, kto je Ježiš. Aby sme ho nezmenšovali, aby sme videli jeho veľkosť čím dál viac. Kráčime s pánom, tak aby sme videli, že jeho bohatstvo je obrovské, nevyčerpatelné, stále pre nás je požehnaním novo a novoho nejako poznávať. Takže ten kľúčový bod našeho života je Pán Ježiš Kristus, Mesiáš. Dokonce nestačí povedať ani Boh, lebo viete, tam sa to dá veľmi skresliť. Keď niekto povie Boh, to ešte neznamená, že myslí Boha, ktorý reálne existuje, ale je to Boh, ktorý vychádza z ľudskej fantázie, z ľudských tradíc, z ľudských myšlienok, ale keď povieme Ježiš, tak Ježiš je konkrétna osoba, ktorá nám zobrazuje Boha, ktorý skutečne existuje. A v Ježišovi Kristovi je tento Boh pre nás zrozumiteľný a stal sa záchrancom a spasiteľom. Takže čím viacej hovoríme o Ježišovi, tým je to lepšie. Prosím vás, nedovolte, aby ho niekto odstrčil na stranu s tým, že není to Boh. Ježiš Kristus je Boh. Skrze Ježiša bylo všetko stvorené. Skrze Ježiša je všetko udržované. Ježiš je dokonalý Boh. A dokonalý syn človeka, dokonalý človek. Hej. A jedno masívne tvrdenie, ktoré pán povedal sám o sebe, je v Jánovi 14. kapitole 6. verš a tam je napísané. A Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život, nikdo nepríde k Otcovi len skrze mňa. Takže pán tu hovorí, že je jediná cesta, lebo nikdo nepríde k Otcovi len skrze neho. Môžete veriť Ježiša, môžete neveriť Ježiša, môžete ho mať rádi, môžete ho preklínať, ale jedno rozhodne nemôžete, a sice veriť Ježiša a zároveň veriť v to, že je viacero cest, lebo
Ježíš sám se vylúčil, stal se výlučným, stal se jedinečným tím, že povedal, že nik nepríde k otcovi len skrze mě. Takže nemůžeš věřit zároveň Ježíše Krista, Budhu, Mohameda a nějaké jiné cesty, lebo neveríš toho Ježíša, o kterém hovoríme, takže nemůžeš věřit zároveň Ježíša a jinou cestu, lebo pán povedal, já jsem cesta jediná. Jediná cesta k otcovi. Takže otázka je, co to vlastně cesta je? Prosím vás, cesta je cesta. Cesta je ten smer, který musíme kráčet po zemi, aby jsme došli někam. Ideme z bodu A do bodu B. Čo je ten bod B? Ježíš hovorí, že otec. A otec má plnost, otec má život a tam sa treba dostať a tam treba nasmerovať svoj život. Takže Ježíš Kristus je cesta k otcovi, to znamená cesta k večnému životu. Ďalšie konštatovanie je, že človek, keď sa narodí, tak musí túto cestu nájsť. Lebo pán vyučuje v Matúšovi 7. kapitole, vojdite tesnou branou, lebo je prestraná brána, široká cesta, která vede do zahynutia a mnoho je tých, ktorí ňou vcházajú. Lebo je tesná brána a úzká cesta, která vede do života a málo je tých, ktorí ju nacházajú. Takže, keď sa človek narodí, tak na ceste k otcovi nie je. Je to smutné, ale je to pravda, je na ceste do zahynutia. Lebo je synom Adamovým. Ale má obrovskou šancu, lebo ľudský život je obrovská šanca na to, že najde cestu z cesty zatratenia, z širokej cesty, širokej brány, najde cestu inú a ta cesta vede k otcovi do života. Tato cesta je Ježíš Kristus. Tu treba nájsť, treba počuť evangelium, treba na ňu vstúpiť a potom treba po ceste úzke sa pohybovať. Keď sme se znovu zrodili, tak sme sa rozhodli pre niekoľko vecí. Za prvé, že na tú cestu vstúpíme, ak niekto sa nerozhodol, tak sa proste iba uveril, tak se v jeho živote nič nemení, lebo ide cestou do zahynutia, ale keď sa rozhodol, že znovu zrodenie znamená vstup na úzkú cestu, vstup do Krista a pohybovanie sa celým životom, tak áno, potom môže svoj život zachrániť. Takže za prvé sme sa rozhodli, že vstúpime na cestu a za druhé, že po tejto ceste budeme kráčať. To samozrejme pre nás znamená, že ideme po ceste úzkej, ne širokej, takže nerobíme všetko to, čo robia naši kolegovia, ktorí sú na ceste širokej. To mne bylo jasné úplne na začátku, preto som veľmi, veľmi zvažoval, či sa obrátiť, lebo som vedel, že niektoré veci nemôžem ďalej robiť. Áno, keď si na úzkej ceste, tak niektoré veci, ktoré nie sú v súladu s Božím slovem, ktoré nie sú v súladu s charakterom Pána Ježíše Krista, je treba opustiť a treba sa držať po úzkej ceste s tým, že tá cesta má určité patníky, mezníky a treba s ňou kráčať, aby sme nezblúdili. Treba ísť podľa kompasu a podľa mapy, a to je Božie slovo a Svätý Duch. Takže kráčame po tejto ceste, vstúpili sme na ňu a prajem každému, aby aj došiel až na konec, lebo konec tej cesty je slávny, je to úžasné, ušlechtilý cieľ, takže treba tento fyzický život podriadiť tomu, že nie sme na širokej ceste, sme na úzkej a ideme do života. Vyhneme sa zatrateniu, vďaka pánovi. Dobre, takže poďme sa zaoberať pojmom pravda. Tuto otázku už položil Pilát a keď pán stal pred ním, tak vyslovil otázku, čo je vlastne pravda. Takže zamyslíme sa nad tým, čo je pravda a či vôbec existuje absolútna pravda. Hej? Lebo to je otázka, ktorú musíme mať veľmi presne zodpovedanú.
a odpovedať na ňu, že áno, existuje absolútna pravda. Hej? Absolútna pravda. A táto absolútna pravda je Boh. Hej? Keby Boh nebol pravda, keby bolo niečo klamstva v ňom, alebo keby nebol pravda, tak potom nie je Bohom. V Bohu nemôže byť ani tieň, ani nejaká myšlenka, ktorá není totožná s pravdou. Čiže pravda je za prvé Boh. 1. Janova 5.6 hovorí, a duch je, ktorý svedčí, lebo duch je pravda. Dôležité. Takže na otázku, čo je pravda, odpovedáme, že pravda, áno, absolútna pravda existuje a pravda je Boh. Pravda je duch. Hej. Potom je treba si uvedomiť, že pravda je aj Ježiš Kristus. O Ježišovi, o pánovi Ježišovi čítame v Evanjeliu Jána 1, verše 14 a 12, a sice, a to slovo stalo se telom, stánilo mezi nami, hľadili sme na jeho slávu, na slávu jako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. Bol plný milosti a pravdy. 17. verš, lebo zákon je daný skrze Mojžiša, milost a pravda se stala skrze Ježíša Krista. Takže milost se stala skrze osobu Ježíša. Hej? Takže prvé tvrdení je, že absolutná pravda existuje. Druhé je, že Boh je absolutná pravda a absolutná pravda je Ježíš Kristus. Potom ešte treba ísť ďalej a povedať, že absolútna pravda je slovo. Takže dôležité tvrdenie, absolútna pravda je Božie slovo. Boh a slovo je jedno, to stále opakujeme, ale treba to podporovať. A treba vychádzať z toho, že pravda je Božie slovo. Napríklad v Žalmu 119 nájdeme, samozrejme našli by sme veľa, veľa veršov, ktoré o tomto hovorí, ale predsa len nech odznie Božie slovo. A nájdeme verš 142. Tvoja spravedlnosť je spravedlnosťou na veky a tvoj zákon je pravda. Jedna pasáž, potom 151. Ty si blízky, Hospodin, a všetky tvoje prikázaní sú pravda. 160. Sumou tvojho slova je pravda. Takže slovo Bože je pravda. Boh je pravda. Boh Ježíš Kristus je pravda. A Bože slovo je pravda. Bratia, toto konštatovanie je silné. A chcem povedať jednu vec. Z čoho plyne naše spasenie? Z milovaní pravdy. Lebo Biblia hovorí, že si musíme osvojiť lásku k pravde. A potom najdeme plnú Bibliu varovných príkladov, ktoré hovorí o tom, že ľudia nemilovali pravdu. Ľudia radšej milujú lož ako pravdu. A jestli chce byť niekto spasený, takže pravdu musí nielen poznať. Nielen, že mentálne súhlasí alebo nesúhlasí, ale nejakým spôsobom sa jej dozvedel, hej, ale pravdu treba milovať a podradiť sa. Pravde treba sa podradiť a bezvýhradne ju milovať. Lebo pravda je absolútna, pravda je pravda. Takže existuje absolútna pravda a je to aj Božie slovo. Hej? Takže poprosím, najdete si druhú epištolu Tesalonickým a tam je velice zvláštna výpoveď. 10. až 12. verš. S každým zvorom neprávosti mezi tými, ktorí hynú, pretože neprijali lásky pravdy, aby boli spasení. Preto im Boh pošle moc pôsobení bludu, aby uverili lži. Aby boli odsúdení všetci, ktorí neuverili pravde, ale si oblúbili neprávosť.
O čom hovorím, keď hovoríme o tom, že treba milovať pravdu, že na prvom mieste si treba zamilovať Boha, treba ho milovať bez toho, že my by sme veľmi rozumeli, čo to vlastne Boh všetko obnáša, aké sú jeho myšlenky. Ja vám dám príklad. Hej. Napríklad pán povolal učeníkov a samozrejme učeníci videli, že na jeho osobe je niečo zvláštne, mali ho rádi, milovali ho, ale Boh chce, aby ho skutečne milovali. A sice bezvýhradne. Pán Ježiš koľkokrát povedal také vyučovanie, napríklad Ján 6. kapitola o jedení tela a pití krvi, ktorému učeníci nerozumeli a pravdu povediac ťažko mohli rozumieť, hej, v tej dobe. Hej. A teraz veľká otázka, prečo Ježiš s nima takto jednal? Povedal im slova, ktoré ťažko mohli pochopiť. A chtěl od nich jednoznačný postoj, lebo viete, že veľa jeho učeníkov ho opustilo, nechodili s ním, lebo povedal niečo, čemu nerozumeli a oni to posúdili, že nehovorí múdre veci. Hej. Pán Ježiš sa im nejako neospravedlňoval, nevysvetloval im to, neišiel za nema, aby ich upokojil, lebo aj tak by ho kritizovali ďalej a chtěl od učeníku postoj, i aj vy pôjdete, sa spýtal a Peter povedal, kde by sme išli? Ty máš slova večného života. To znamená, že učeníci aj prijali ten fakt, že aj keď nerozumejú a všeli, ako sa to v nich nejako melie, tak aj tak ostávajú verní pri pánovi. Takže prosím vás, tento postoj si musíme užívať. Hej. Niekto to možná povie, fanatizmus. A povie, že keď ja s tým proste nesúhlasím, tak ja sa tomu nepodriadím, lebo podľa môjho názoru to není múdre. Hej. A prosím vás, o tom je celá Biblia. Hej. V skutečnosti my takto uvažovať nemôžeme, lebo je to pravda, lebo to povedal Boh. Boh to urobil dobre, lebo to urobil Boh. Keby bolo bývalo, že by to šlo urobiť nejak inak, tak buďte si istí, že Boh zariadí veci nejako inak. Ale to prvotné je, že si zamilujeme Boha ešte skôr, ako ho poznáme. Treba, aby v nás byla vyvolaná taká láska, taký úžas, že je Boh. A prece Boh je dobrý. Boh je pravdivý. To znamená, že mu veríme a nebudeme rozmýšľať, ako by sme skorigovali jeho slovo, lebo jeho slovo je absolútne dokonalé, je vypovedané, Boh ho nebude meniť, ani sa nebude ospravedlňovať a ani nemá ten pocit, že to urobil veľmi ťažké, nezrozumiteľné, lebo je to dokonalé. A iba vtedy, keď zobereme túto knihu, s týmto postojom, bez kritiky, bez takej potreby niečo tam upraviť, bez takých pochybností, nemohlo by to byť ináč, prečo to pán takto povedal, tak iba vtedy pre nás má osoch. V prípade, že čítáš Bibliu, a možná skutečne si kresťan obrátený, ale čítáš Bibliu, ale stále tam vidíš, stále napríklad niečo prečítáš a potom povieš, no to sa veľmi nepodarilo, ja by som to urobil takto. Jenže ty nie si Boh a Boh to urobil takto a napríklad slova Pána Ježíša Krista o jedení tela alebo krvi nebyl jeho omyl pri vyučovaní, ale bylo to dokonalé vyučovanie slovo od slova, vetu od vete, od vety. Prečo? Lebo Ježíš povedá, hovorím iba to, čo my ukazuje Otec. Takže Božie slovo je dokonalé. A musíme si dať veľký pozor na to, že ako kresťania, aby sme ako kresťania kritizovali Božie slovo. Prečo? Lebo vám poviem pravdu, toto je história človeka. Toto je história nielen kresťanstva, ale toto je história ľudstva, že poznali Boha, ale nerešpektovali ho, lebo si mysleli, že toto není dobré. To, jak to urobil Boh, není úplne najlepší. Mal to urobiť takto.
Viete, a to je strašne veľa takých všelijakých drzých otázek, že keď prídem na pred Boha, tak mu poviem, prečo si urobil toto, tak mu poviem, prečo si to zariadil takto, či si nemohol urobiť alebo zariadiť niektoré veci ináč. Odpoveď je, nemohol, urobil to najlepšie, ako se dalo. Musel napríklad dát svojho syna, keby byla iná cesta na zbytí, na trápenie, na mučenie, keby byla iná cesta, tak to urobí. A fakt je ten, že Boh to urobil takto, to znamená, že ta cesta byla dokonalá, jediná možná. A keby Boh urobil niečo nedokonalé, už není Bohom a všetko se rozsype. Keby v Bohu byla nejaký preklep, keby Ježíš povedal nejaké vyučovanie, ktoré by potom povedal, jaj, prehnal som to. Jaj, povedal som to príliš nezrozumiteľne. Teraz sme stratili toľko ľudí, čo s nima bude, idú do večného zatratenia. Nie, Ježíš sa neospravedlňoval. My sa musíme podriadiť Božiemu slovu a my musíme milovať Boha. Musíme milovať Božie slovo bezvýhradne. Niekedy to je možná výzva, ale iba takto má slovo Božie pre nás osoch. Keď budeš čítať Bibliu s kritikou, s pochybnostiami, s úvahami, že toto sa nepovedlo, tak pre teba to nebude Božie slovo, ale ty sa stavíš nad Božie slovo ako kritik. Takže ja te poprosím, aby si to teda zanechal. A teraz ja nehovorím o tých ľuďoch, ktorí vyloženie hovoria, že Biblia není pravda, Bibliu treba prerobiť, Bibliu treba chápať v dobovom kontexte a podobne. Nie, ja hovorím o ľuďoch, ktorí veríme, že Božie slovo je pravda, Biblia je pravda, ale čítáš Bibliu s určitými otazníkmi a pochybnosťami, lebo nesúhlasíš vnútorne s nejakými vecmi, ktoré prebehli v Biblii. Ak to je v tebe, tak potom si polož otázku, či miluješ Boha a či miluješ Božie slovo. Lebo opakujem, Boh to urobil najlepšie, ako je, a Boh sám o sebe hovorí, že je dobrý Boh, milostivý, lútostivý. Poďme urobiť jedno vyznanie. Haleluja. Povedz, drahý Ježiš, verím teba a milujem ťa. A kto teba miluje, miluje tvoje slovo a ja milujem tvoje slovo. Verím, že Božie slovo je pravda a verím, že Boh je dobrý a dokonalý a všetko, čo je v Božom slove, prijímam, podriadujem sa a milujem tvoj zákon. Milujem všetko, čo je tam napísané. Haleluja. Amen. Teraz možno má niekto obviní z fanatizmu, ale toto je kresťanstvo. Toto je kresťanstvo a inak to nejde. Prerábať Bibliu podľa humanizmu už není Biblia. Čiže ešte si zadefinujeme, čo je lož. Čo je lož? Lož není tvrdenie oproti pravde. Lož je všetko, čo nie je pravda. Lož je pravdepodobná. Lož je odchylka od pravdy. Lož je nemilovanie pravdy. A toho je plná Biblia. Takže lož nie je protichodné tvrdenie. Áno, diabol niekdy používa aj túto formu lži, ale lož je všetko, čo nie je pravda. Lož je napríklad snaha revidovať pravdu je zlá, lebo revidovaná pravda už nie je pravda, ale je to lož. Môže byť veľmi, veľmi podobná pravde, ale už to nie je pravda, už to není dokonalé. A toho je plná Biblia. Môžeme si povedať niektoré príklady, hej? Aby sme to trochu lepšie chápali. Prvý je Adam a Eva,
kteří se nechali vtáhnout do debaty, že či Boh chce pro nich to nejlepší a či Boh hovorí pravdu. Správný postoj byl, že vůbec nemali se bavit na tuto tému, lebo aj keď možná nechápali, proč mají zakázaný strom poznání života, poznání dobrého a zlého, tak toho mali respektovat, lebo to povedal Boh. A oni si nechali, namiesto toho, aby milovali Boha a milovali všetko, čo povedal, nechali si vtisnout myšlenku, že Boh pre nich nechce úplně to najlepšie a o něčo jich obral. A toto se táhne celou Bibliou, že člověk si myslí, že Boh není úplně dobrý. A povím vám, že toto je strašná hereze, lebo Boh je láska. Boh je nielen pravda, ale on je láska. Takže revizia pravdy je lož. Všetko, čo není dokonalá pravda, je lož. Další príklad najdeme na Kaina. Pozrite sa. Podstatné je, že Kain vedel, ako Boh zariadil odpustenie hriechov, že je treba, aby byla vyliatá krv, podle toho, že v raji bola vyliatá krv zvieraťa. Hej? A on to revidoval. Prečo? Lebo zabiť krv, není to pekné, není to estetické a keď zabijete nějaké zvěra, tak je to nepříjemné. A aj tak Boh to zriadil takto, lebo bez vyliatia krvi nie je odpustenie hriechu. Čiže čo mal urobiť Kain? Bezvýhradne mal milovať Boha a bezvýhradne mal rešpektovať zjavenie, ktoré rešpektoval Abel, ale Kain opovrhl pravdou, opovrhl zjavením, a chcel pravdu upravit tak, že vynechá vylití hriechu. Vylití krve. Hej. Potom někdo může povedat, proč důsledky hriechu jsou také kruté. Nemohl to Boh urobit jinak? Ne. Důsledky hriechu jsou také, jako jsou. Je to nenávist, vražda, choroby, smrt jako největší nepřítel a podobně, a toto ano, do takéhoto stavu se ľudstvo dostalo. A zase poviem, keby to šlo urobiť jinak, keby šlo zmiernit dôsledky hriechov, tak Boh to urobí, ale sú to dôsledky toho, čo človek urobil a čo pácha ďalej, čo pácha aj dneska. A Boh na to urobil to najlepšie, čo mohol, a sice dal svojho syna, Pána Ježíše Krista, ktorý plný milosti a pravdy prišiel a za všetky tyto hriechy zaplatil. A teraz je otázka, či ty budeš milovat tohoto Ježíša, který je lékem na všetky ty problémy, alebo těž budeš revidovat, snažit se revidovat celé učení Biblie. A mohli bychom jít dalej a dalej. Hej. Například odmětnutě Možíša, Árona. Boh povedal, že bude cez týchto lidí konat, ale, a to je aj dneska, například Boh vyvolí lidi na to, aby zvestovali slovo, aby pásli ovce podobně. A podobně, jako to bylo za těch zbůr v starom zákoně, tak někdo si pově, či iba on, prečo iba Možiš, on má patent na všetko, aby robil dobré, ale Boh ho vyvolil, Boh ho tam postavil. A ľudia proti tomu reptali, potom reptali proti Áronovi, veď aj my predsa můžeme prisluhovat a chtěli to revidovat. Čiže Boh něco urobil, ľudia s tím nesouhlasili. A tak bychom mohli pokračovat. Například zmena desatora. Prosím vás, zmena desatora už... Teraz dávajte pozor. Hej. Desatero je zmeněné. To desatero, které zobrazovalo zákon alebo pravdu, tak jak David hovorí, tvoj zákon je pravda, tak došlo k revízii po opraveniu a už tento zákon není pravda, ale lož.
To znamená, upravená pravda už není pravda, ale je to lož. Preto, ak někdo verí například tomu upravenému desatoru, kde je vynechaná pasáž o modlách, druhé prikázanie, a používá modly, tak toto prikázanie už vypôsobí v ňom nie záchranu a spasenie, aj keď dodržuje napríklad iné prikázania, nesmilní a podobne, ale to prikázanie už není pravda, tak treba si zamilovať pravdu. Keby ľudia milovali pravdu, tak sa tomu podriadí. Ale veľakrát je, že najdeme piatú kapitolu 5. Možišovej, 2. kapitolu, 20. kapitolu 2. Možišovej a ukážeme ľuďom černé na bielom, že toto hovorí Boh o modlách a ľudia to aj tak nerešpektujú, lebo to je proti ich tradíciám, proti ich cíteniu a radšej milujú lož ako pravdu. Znovu opakujem, popravená pravda je lož. A tak by sme mohli pokračovať. Dneska je to vlastne odmietnutí obyčejného faktu, že Boh stvoril muža a ženu. Odmietnutí obyčejného faktu, že manželstvo je manželstvo mezi mužou a ženou. Dobre, pozrite, ak je to svet, nech si robí, čo chce. Nech sa ľudia napríklad oženia aj s ťavou. To je proste ich vec, hej. K tomu pravdepodobne aj do, že ľudia uzavrú sňatek s nejakým zvieratom alebo sňatok štyroch ľudí naraz a podobne a budú tomu hovoriť láska. Dobre, nech si ľudia hovorí, čo chcú, ale prosím vás, nech netvrdí, že to je cirkev. Lebo táto cirkev už není v pravde, ale v klamstve. Boh pošle mocné pôsobenie bludu. Oni to budú vidieť, že to je dobré. Vynechajú pasáže z Biblie a budú tvrdiť, že to je dobré. Že toto je lepšie. Je to jemnejšie. Je to plnšie lásky. Obeť bez krvi je krajšia. Pak sa dostaneme ešte k jednej otázke, ktorá prišla dneska a celkom sa hodí do tohto kontextu, aby sa to darilo dobre vysvetliť, lebo možná, že dneska je to trochu náročnejšie a absolútne dôležité. To, čo chcem vyvolať vo všetkých, prosím vás, milujte túto knihu tak, jak je napísaná, nepochybujte nič a nereptejte, keď budete čítať nejaké pasáže, lebo Boh je dokonalý a toto je pravda, je to dokonalé. Hej? Smilstvo, posledné, hej. Ne, smilstvo, potom poviem tú otázku. Smilstvo, no tak samozrejme, smilstvo je príjemné, tak jak ovoce bolo chutné, zrejme, že? Bolo pekné na pohľad a asi bolo aj chutné, ale bolo zakázané a nebolo zakázané preto, že Boh bol zlý, klamlivý, neprajný, ale preto, že to malo nejaký zmysel, že to bola pravda. Preto nemôžeme revidovať Bibliu, preto prosím vás, nemôžeš chodiť do církve a zároveň smilniť iba preto, že to je príjemné a ty to nazývaš láskou, lebo sa tam odehrá strašne veľa silných pochodov. Proste a jednoduše Boh povedal, že nie, nesesmilníš. A táto Biblia bude trvať až do konca. Až do konca. Prosím vás, znovu to hovorím. Hej. Je to dokonalé, treba to prijať, treba Božie slovo prijať, podradiť sa mu a milovať. Začni čítať Bibliu ako to, že miluješ všetky príbehy. Miluješ všetko, čo povedal Ježíš. Skúsi to zamilovať. Aj také pasáže, ktoré možná v svojej hlave prebehlo, že mohlo to byť urobené inak. A teraz sa dostaneme práve k otázke, ktorá reviduje Bibliu, k jednej myšlenke, ktorá reviduje Bibliu a nájdem tú otázku. Takže čítam otázku, se kterou se musí každý vysporiadat a tiež bez podvedomej horkosti na Boha
A sice otázka pekla a věčného zatratenia. Otázka znie. Není mi jasná otázka ohnivého jezera. Ve Zjevení 20. kapitole se píše, že každý, kdo nebude zapsán v knize života, bude uvržen do ohnivého jezera, to je druhá smrt. Otázka zní, jestli ti, co nebudou v nebi s pánem, budou dál žít u vozovky v ohnivém jezeře, nebo jestli to bude úplný konec existence člověka. Ano, tak toto, s touto otázkou je třeba se vysporiadat. Nechal jsem ji nakonec a urobil jsem okolo toho výklad, aby nám to bylo úplně jasné. Já to povím znovu. Keby to šlo urobit jinak, Boh to urobí jinak. Hej. Ta otázka pramení z toho, že některé kruhy, které takto, musel jste se stretnout s některými kruhmi, které revidovali pravdu Božího slova v oblasti věčného zatratenia a chtěli vylepšit Božie slovo tím, že peklo a věčné zatratenie zmekčia, respektive ho zrušia. Takže musel jste se pravděpodobně stretnout s nějakými svědkami anebo s nějakou odnoží od nich. Za prvé a za druhé je tu vplyv marxismu, který popírá, že by byl vůbec nějaký věčný život a věčný soud. Vy se pýtáte na celkem absurdnou otázku, či život po smrti existuje, alebo či život po smrti existuje pre všetkých. Lepšie ako ten výraz život je třeba povedať, nahradil slovom existencia. Hej? Či člověk ďalej existuje aj po smrti. Odpověďte áno. Ľudská duša je večná. To znamená, aj keď člověk zomre, bude žít ďalej. Žiť, slovo žiť můžeme použít v případě, že ten člověk je spasený, bude žít. A v případě, že bude zatratený, bude existovat. A zase prichádza revizia Biblie, lebo toto se ľuďom zdá príliš kruté. Několik myšlenek k tomu vám povím, prosím vás. Je zajímavé, že patriarchom nič také sekruté nezdálo, ale pochopili jednu věc. Já samozřejmě peklo nikomu neprejem, však preto kážeme, preto robíme aj toto vysielanie, preto hovoríme, že Boh urobil všetko, aby si zatratený nebol, aby si bol spasený, ale pravda evangelia je, že peklo existuje a je večné. Našli bychom strašně veľa prípadov a je mi celkem záhadné, ako se podarilo tieto pasáže vymazat, například Marek 9. kapitola, ta hovorí úplně jasně o tom, že do večného ohňa, hovorí se o večnom zatratení, Matúš 25:46, večné trápenie, večné, například. Keď Ježíš hovorí o boháčovi a Lazarovi, tak hovorí, že boháč sa mučí. Čiže ne, že byl hozdený do pekla, zasyčel a tím to skončilo, ale mučí sa. No a teraz samozřejmě ľudia, kteří chcou zrušit peklo, tak tvrdí, že to je podobenstvo. Dokonce jsem počul, že Ježíš prijal, Boží syn prijal nesprávný pohľad na Šeol, Hades z grécké mytologie. Že vlastně to hovorí o tom, ako to popisuje grécká mytologie. Prosím vás, za koho máte Ježíša, vy, který to tvrdíte? Že on potreboval, Ježíš Kristus, Boží syn, dokonalý. Áno, nemají ho za nič, presne. Tyto kruhy tvrdí, že Ježíš není Boží syn. To znamená, že jeho vyučování nie je dokonalé. A keďže není dokonalé, tak se tam nějako sekol
lebo nechal se, keď rozprával, tak se nechal úplně gréckou mytologiou a hovorí o tom, že áno, tu je jedno miesto v Šeole, kde se ľudia teší, tu je trápenie a mezi tím je propast, toto hovorí grécké báje a pán Ježíš Kristus se pomýlil. Ľudia, ak si toto myslíš, potom nemiluješ pravdu, nemiluješ Ježíša, lebo já čítam Bibliu tak, že já ji teraz veľa počúvam, hej, že všetko, čo pán Ježíš povedal, zejména, tam je evangelium je plné, a povedal, a riekol, já beru jako úplnou pravdu a dávám pozor na to, že keď už jsem to počul minule, či jsem nevynechal slůvka, či můj světonázor nepozmenil význam toho, čo Boh, pán Ježíš Kristus, povedal, a snažím se brát Bože slovo tak, jak je napísané, bez kritiky, nebo chcete-li jinak milovat pravdu. Ako někdo může povedat, že miluje pravdu a zároveň tvrdí, že Bože slovo je lož, že Ježíš klamal. Ježíš neklamal. A možná ještě povím na adresu toho, že či to je kruté, no kruté, pozrite se. Je zajímavé, že keď například někoho chytnou nějakého masového vraha, nějakého šalence, nechcem teraz hovorit, čo všetko člověk je schopný, hej, ako vie neuveriteľne trápiť druhých ľudí, ako mučiť, aký je zlý, aký je démonský, satanský. A teraz, keď ho chytnú, tak všetci predsa chcú, aby bol odsúdený. Nedali sa tam taký človek, ktorý povie, a není to väzenie príliš tvrdé, urobme takú prevýchovu. Nie? Keď vidíš, že ten človek je, prepáčte, hyena v lidskej koži, hej, tak všetci chcú, aby byl potrestaný, lebo nejako ta spravedlnosť ešte v nás, jo, je. A teraz někdo by chtěl například to, že Satan, který je za tímto vším neskutočným zle na zemi, lebo na zemi je úžasně rozmnožené zlo, tak někdo povie, že no tak výsledek bude toho, že teda Satan prehrá, hodí ho do ohňového jezera, pak tam hodí všetkých jeho poskokov, pak tam hodí satanských ľudí, a tím skončí ich existencia a bude iba existencia pre tých, ktorí sa tešia. Neviem, kto to vymyslel, ale je to revízia Biblie a je to lož. Takže poselstvo tejto myšlenky o pravde je, že prosím vás, milujme pravdu. Je pravda, je absolútna pravda a my si zamilujme a neburme sa proti pravde, lebo toto je v ľudské prírozenosti, aby se nám náhodou nestalo, že se zamilujeme lož. Je to možné? Je. Někdo například ukrutně hreší a chodí do církve. A on si myslí, že to tak on vidí, tak to cítí. Dokonce jsou aj také církve, které podporují hriechy, lebo revidovali Bibliu a oni si myslí, že toto je krajšie, láskavejšie, humánnejšie. Nie. Toto je lož. A dejme si pozor, aby sa na nás naplnilo, že pokiaľ sa nezamilujeme pravdu, Boh pošle mocné pôsobenie ducha bludu a títo ľudia mu uveria tak, ako keby to bola pravda. Dobre, teraz sa pozrieme na otázku života a to je z toho, prosím vás, samozrejme najkrajšie, lebo Ježíš povedal, že je život. My ani nemáme predstavu, co to je život, nebo co to je. Ano, my nemáme predstavu, co je život, lebo život, skutečný život je trochu něco jiného, jako my ten život, který prožíváme my tu na zemi. Viete, že podle Biblie je život božský, zoe, a život biologický. Hej. Ten život, který my tady žijeme, je biologický a je tam mnoho kazů. Hlavně největší problém je ten, že biologický život podléhá kazu, podléhá problémom, podléhá smrti, chorobám. A volakdo povedal, že tu na zemi pre veriacich je to tak zlé, ako len to môže byť.
Čo to znamená? Že po tomto, čím my teraz prechádzame, nás čeká něco úplně iné a fantastické. A je to také kvality, že skutečně je to hodné, aby jsme se na to těšili a aby jsme o tom rozmýšleli, lebo v Božom životě není kas. Čo tam není? Boží život nevyprchává, je konštantní, to znamená, že není tam smrt. Boží život, v Božom životě není choroba, není tam depresia, není tam strnulost, je tam život, život, život a život. Toto je život večný. Hej. Představa o večnom životě na základě tohto biologického života, některé představy jsou úplně zlé, například taký utlmený spánok, hej. Odpočívajte v pokoji. Hej. Nie. Chceš mi povedať, že Boh je taký nehybný, nečinný. Nie. Napríklad už na dieťa povie, že toto je živé dieťa, lebo sa nejako prejavuje. Hej? Lebo je aktívne. A keď to dieťa není aktívne, je také pasívne, nostalgické, smutné, depresívne, tak to není dobré. Každý chce, aby dieťa bolo živé a poslušné, samozrejme. Hej? Takže v životě není žádný, v skutečném životě není žádný kas, je večný, není tam žádné trápení, není tam smrt, choroba, není tam hněv, nepřátelstvo, nenávist. Po večném životě je život, život, život a život a na to my se těšíme. Tento život už v nás pracuje skrze to, že jsme se znovu naplnili Světým duchem. Přijímáme bez výhrad Boží slovo a tento život má za cíl, aby pohltil ten zákon hriechu a smrti, aby život pohltil a premohol všetko to zlé. Víte, že 8. kapitola Rímanom hovorí, že zákon ducha života nás oslobodil od zákonu hriechu a smrti. Ďaká pánovi. Haleluja. Takže prosím tě, večný život je fajný, těšme sa. A už tu na zemi nějakým způsobem prejavujeme život, takže čo napríklad život není, keď človek je pasívny, hej? Keď niekto hľadá život, tak nemá cenu zavrieť sa do kláštora, ale je treba hľadať pána a byť aktívny, byť životaschopný, byť proste činorodý, lebo keď hovoríme o biologickým živote, tak hovoríme o tom, že se kazí, prebieha tam entropia a nakonec výsledok toho je, že všetko bude rovnako teplé, rovnako vysoké a nebude se to hýbat. Kdežto život hovorí o tom, že to bude, že kdežto život je rozmanitý, je plný pohybu, plný farie, plný vôni, plný kreativity. Napríklad někdo položí otázku, prečo se v nebi nebude spať? No prečo? Lebo tam nikdy nebudeš unavený. Tam nebudeš vyčerpaný. Prečo? Lebo tam není tieň, není tam tóňa, není tam kas, není tam něco zlé. Preto se tam neunavíš. Večný život se neunaví. Preto nebude třeba spať a naberat nové síly, lebo budeme mať stále nové a síly. Ak si někdo myslí, že pán si v nebi zdriemne, lebo Ježíš, že si zdriemne, tak je na veľkou omylu, lebo Boh žije, Ježíš žije, vďaka pánovi a my žiť budeme, a bude to skutečně velice dobré. Lebo život jako taký porazí, nebo Ježíš už porazil všetko to, čo priniesla lož a smrt, všetko trápenie. A verte tomu, že v nebi se nebudeme nudit, nebudeme tam sedět na obláčku, iba tak hrát na kytáry, ale budeme tam chválit pána a bude to velice krásné a nebude to nuda, bude to na veky vekov. Toto prajem každému, nech vás Boh požená a užívajte si života, ale nezabudnite, že získat věčný život má svoje podmínky.
Ak chceš získať väčší život, tak nestačí žiť tento biologický život, lebo ten vyprchá, vlasy vypadajú, zuby vypadajú a postupne začnou rôzne procesy degeneratívne v tele, takže nemaj obraz podľa tohto života, ale do tohto biologického života musí prísť. Večný život ako tím, že príjmeš Ježíše Krista. Lebo Ježíš porazil tyto veci a Ježíš žije, je dokonalý, je pravda, cesta, je dokonalý. To znamená podriať se Božiemu slovu, príjmi Ježíše Krista, príjmi tu večnosť a žij, buď aktivní. Žij a získavaj ľudí pre Krista a teš sa na to, že toto telo, tento biologický život raz skončí, budeme na veky s Pánom. Jeden brat, ktorý už má trochu viacej rokov, viete, tak som si vždycky vravel, ako to je s človekom, že musí zomrieť a tento brat Pánovi mi povedal, vieš čo, mne už to nedrží nič, ja už sa tak teším na tie veci budúce. Není to krásne vyznanie. Aj Pavol hovorí, vieru som zachoval, bech som dokončil. Takže týmto istým spôsobom je dôležité, aby sme žili my s perspektívou, že život, večný život je úžasný. Haleluja. Dobre, takže budeme vzať čaru Pánovu a prečítame jeden verš z 1. Korinským 11. Lebo koľkokoľvek raz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokáľ nepríde. To znamená, keď si pripomíname večeru Pánovu nebo pamiatku jeho smrti, tak zároveň pripomíname aj to, že vstal že príde a keďže príde, znamená, že aj vstal z mŕtvych. Haleluja, drahý Ježiš, srdečne ti ďakujeme za to, že si prišiel na zem. Ďakujeme ti za to, že si dal svoje telo ako obeť. Ďakujeme za to, že si sa nechal zbiť, ponížiť, že si sa nechal zbičovať, že si sa nechal pribiť na kríž. Ďakujeme ti za to, zvestujeme tvoju smrť, ale zvestujeme aj zmŕtvych stanie. A zvestujeme to, že prídeš a budeš súdiť svet. Že zvestujeme to, že prídeš po svoju církev a zobereš si nás. Ďakujeme ti za to. Ďakujeme ti za tvoje telo, ktoré sa lámalo za nás. A sme ti za to velice vďační. Halelúja. Halelúja. Nech ťa Boh požehná. Halelúja. Krev nové smlouvy, která se za nás vylila. Díky Bohu. Ježíš žije, nech vás Boh požehná, majte úžasný vztah s Ježíšem. Pokoj. Boh je dobrý a jeho milosť trvá na veky. Ak nás dnes sledujete prvýkrát, alebo ste nás už videli viackrát, ale ešte ste neurobili jedno zásadné rozhodnutie, dnes vás chcem vyzvať k tomuto rozhodnutiu. Aké to rozhodnutie treba urobiť? Treba odovzdať život Ježišovi Kristovi. Prečo? Biblia hovorí o tom, že zem a celá zem leží v moci toho zlého. A Ježiš povedal, že je iba jedna cesta, ako vie byť človek zachránený. Ježiš sám o sebe povedal, ja som cesta. Cesta, po ktorej človek má kráčať. Ježiš ďalej pokračoval a povedal, ja som pravda. Pravda, ktorú človek potrebuje spoznať a na základe nej aj žiť. A Ježiš sám potom ďalej dodáva, že ja som život. Aký život? Ježiš dáva večný život. A on nám priniesol večný život. Ježiš je ten, ktorý trpel na kríži, aby my sme boli zachránení. Každý človek je hriešný a odmenou za hriech je smrť. Ale darom Božím z milosti je večný život Ježišovi Kristovi. Krv Kristova nás očisťuje od každého hriechu. A ak nemáš Ježiša Krista, tak ho potrebuješ prijať do svojho života. Lebo potrebuješ večný život. A potrebuješ mať odpustené hriechy. A preto ťa chcem vyzvať. Poď sa spolu so mnou modliť jednu jednoduchú modlitbu. A ja ťa poprosím, aby si opakoval tie isté slova, ktoré budem hovoriť teraz ja.
A veľmi dôležité je, aby si veril vo svojom srdci, že chceš, aby Boh sa stal pánom tvojho života a potrebuješ veriť tomu, že Ježiš zomrel a na tretí deň vstal z mŕtvych a že žije. A preto ho aj teraz oslovíme. Poď sa teda spolu so mnou modliť jednoduchú modlitbu. Opakuj tie isté slova, ktoré budem hovoriť a ja teraz. Nebeský Oče, ja ti ďakujem za tvojho syna. Nebeský Oče, ja ti ďakujem, že si dal to najvzácnejšie. Drahý Ježiš, ja ti ďakujem, že si prišiel, aby si ma zachránil. Ja verím, že si niesol všetky moje hriechy. Ja verím, že si zomrel na kríži kvôli mne. Ja verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ. A preto dnes ti otváram svoje srdce a pozývam ťa do svojho života. Prosím ťa, zachráň ma. Prosím ťa, odpusti mi všetky moje hriechy, vedomé aj nevedomé. Ja ťa dnes robím pánom svojho života. V mene Ježiš. Amen. Ak ste sa dnes modlili spolu so mnou, ja vám chcem v prvom rade zagratulovať. Gratulujem vám, urobili ste najlepšie rozhodnutie, ktoré ste mohli urobiť. Biblia hovorí, že ste prešli zo smrti do života. A ja vám chcem ešte pozbudiť k ďalším trom veciam. Tá prvá vec je, potrebujete Boha spoznať viac a lepšie a na to potrebujete Bibliu. Biblia hovorí o Bohu a hovorí o tom, čo Boh má rád a čo Boh nenávidí. Preto vás poprosím, aby ste si začali čítať Bibliu, aby ste ju študovali. Druhú dôležitú vec je, treba sa modliť. Je treba komunikovať s Bohom. Prečo? Lebo Boh chce mať s vami vzťah. Modlite sa od srdca k srdcu. A tretiu veľmi dôležitú vec, ktorú treba urobiť, a ktorá je veľmi dôležitá, je, aby ste spojili svoj život s tými, ktorí veria rovnakým spôsobom, ako dnes veríte aj vy. A preto vás pozbudzujem, aby ste zašli na naše webové stránky www.milosť.sk, kde si viete nájsť naše kontakty, kde máme zbory a viete sa na nás nakontaktovať a viete mať následne aj spoločenstvo s ľuďmi, ktorí veria rovnakým spôsobom, ako veríte už teraz aj vy. Takže vás k tomu pozbudzujem, ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. Dovidenia. A zabudol som, ak ste sa modlili, tak nám napíšte harvest@milosť.sk. Ďakujeme.